To koľko je to bude trvať toto? Upokoj sa, Klaudy. Ale jak sa mám upokojiť, keď henta s nami bude celý deň? Však nejak to dáme. Počúvaj, ty si jej naozaj požičala Liline plavky. No a? Keď povedala, že moje budú veľké? No. Tak ako... Trošku sú mi česné, ale hlavne, že bude zábava. Dávidko, ty kam si sa vybral? Nikam. No prečo nie si s deťmi? Mám sa s nimi chytiť za ruky a spievať hola hej? To je vtipálek. No, ale on sa veľmi na ten výlet neteší. Ale teší sa veľmi. Mhm, tak to sa teší? Tak to potom nechcem vidieť, ako sa hnevá. Poďme si už užívať. Maruš! Mary! Maruš! Poď už! Poď už!